Nasledujúcu minútu a 35 sekúnd nám starý Šimečka bude rozprávať o svojej odvahe a spôsobe, ako vyriešiť konfliktnú situáciu. Vypočujte si jeho príbeh, ktorý je rovnako zaujímavý a zábavný ako teleshopping, ale napriek tomu je poučný, ale inak ako to myslel starý Šimečka. Máme vždy iba jedného a tým sú liberáli, medzi ktorých teda patrím aj ja, preto som stal terčom jeho útoku, ale poviem to tak, že ako sa vlastne človek má správať, keď sa už vám toto prihodí, tak ako najlepšie je takýchto ľudí samozrejme ignorovať, ale keď už sa to nedá, tak je teda treba reagovať primerane. A ja priznám sa, že som teda takéto niečo v takúto konfrontáciu ešte nezažil, ale mal som ju vyskúšanú v iných prípadoch a to boli so zvieratami. Ja keď som často v tej Maringotke občas idem, teda nie často, ale občas idem dole dediny za kamarátmi, tam popijem a v noci teda idem hore tými lesmi a lúkami a pred pár rokmi boli premnožené diviaky a dosť často sa na tej lúke pásli a boli nahnevaní. Chrochtali a ja som teda išiel po tme, tak som urobil dve veci. Zakričal som na nich, aby zmizli a zasvietil sa na nich mobilom. A fungovalo to. Takže moja druhá rada znie, že keď už sa vám postaví do cesty nejaká sviňa, tak na ňu zakričte, aby zmizla a vyťahnite mobil. Tak tento krátky príbeh starého Šimečku nás naučil kopu veci. Poprvé, zistili sme, že aj za minútu a 35 sekúnd sa dá povedať veľa sprostostí. Po druhé, človek, ktorý rozpráva o Slovákoch ako o zbabelcoch, reaguje na pocit ohrozenia ako správny Achilles. Telefónom, nie pevnou linkou, ale mobilom. A výkrikmi vypadnite. Naozaj hrdinské. Po tretie, starý Šimečka, ktorý hovorí o veľkej časti Slovákov ako o ľuďoch s dinosaurím mozgom, sa podľa svojich vlastných slov v noci, navyše v podnapitom stave, motá po lese v miestach, kde sa pohybujú diviaky. Veľmi prezieravé. Asi sa spolieha na hlasivky. A telefón. Po štvrté. Napriek tomu, že verejne uráža ľudí s iným názorom, zažil prekvapivo málo skutočných konfrontácií a konfliktov. A napokon, starý Šimečka nám týmto vysvetlil, ako na ňo majú reagovať ľudia, ktorí ho pokladajú za sviňu. Žiadne násilie. Stačí namieriť telefón a zakričať: zmizni! Tá posledná rada je fakt na zamyslenie.